čego? Dneska trošku inak. Dneska sme so synmi si dali tréning, že budeme behať. V 8. časti sme si povedali, čo sú to konflikty, prečo vznikajú, ako ľudia na ne rôzne reagujú. A dneska si povieme, akým spôsobom efektívne konflikt môžeme riešiť, čo zaberá, čo funguje a budú to tipy z praxe. Výber štýlu riešenia konfliktov závisí od toho, kde v rebríčku hodnôt stojí dosiahnutý výsledok a kde vzťah s človekom, ktorým sme sa dostali do stretu alebo konfliktu. Na obrázku si môžete všimnúť niekoľko spôsobov riešenia konfliktov. Súvisí to s tým, že ľudia buď pri stretoch bojujú, alebo unikajú. Málo kedy je to v rovnováhe, takže skúsme si tie štýly trošku popísať. Keď ľudia súperia, je to o tom, že jeden človek v tom strete je veľmi dominantný a chce mať za každú cenu pravdu a za každú cenu si teda chce presadiť svoj názor. Vtedy je v prevahe a ten druhý v podstate sa nezmôže ani na slovo, preto jeden vyhráva a druhý prehráva. Často sa však stáva, že ľudia sa vyhýbajú, to je to, že vôbec nechcú problém riešiť, ani jedna strana, ani druhá strana, čo som už minule hovorila, že z dlhodobého hľadiska nie je dobré, pretože čas nikdy konflikt nevyrieši, ale naopak sa prehlbuje. Ďalší spôsob, ktorý veľmi často ľudia pri riešení konfliktov majú, je tzv. Prispôsobenie. Síce mám iný názor, inak to vidím, ale prispôsobím sa, aby som mal svatý pokoj, čo tiež nie je veľmi dobré z dlhodobého hľadiska, pretože ten človek ide často sám proti sebe a má tzv. Intrapersonálny konflikt. Žije s niekým, s kým žiť nechce, hovorí niečo, čo si nemyslí a tak ďalej. Ďalší spôsob, a to už je spôsob, kedy hovoríme o tzv. Partneringu a o dohode, je tzv. Kompromis. Kompromis však nie je najlepší spôsob riešenia konfliktu, pretože tam robia obe strany ústupky, avšak veľmi často v reálnej praxi nemáme inú možnosť len robiť ústupky. A posledný, ten najlepší možný spôsob na riešenie konfliktov je tzv. Konsenzus. To znamená, že jedna strana si povie svoj uhol pohľadu, potom dáme priestor na to, aby si aj druhá strana mohla povedať svoj uhol pohľadu a na základe argumentov sa snažíme dospieť k spoločnému riešeniu. To znamená, že pri vzájomnom dialogu spolupracujeme, tak ako som to v minulom videu ukazovala na tom pingpongu, že vedieme dialog, akcia, reakcia, akcia. Ako teda viesť efektívne dialog a dospieť k dohode? No, hovorila som o tých stretoch a kedy majú ľudia najčastejšie strety. Prvý častý stret je, vy niekomu niečo vravíte a on vám povie, ja ti nerozumiem. Efektívne sa to rieši tak, že sa kladú správne otázky. Moja rada z praxe, ak vám niekto povie, ja ti nerozumiem, treba sa ho vždy spýtať, čomu konkrétne nerozumieš? Nie len čomu nerozumieš, ale tam je dôležité to slovo. Čomu konkrétne nerozumieš? Ak nám on povie konkrétne tú vec, tak sa už bavíme len o tom a rozvíjame dialog. Ale môžem vám povedať, všetkému nerozumiem. Ak povie všetkému, pre vás to je signál, asi nerozumie úplne v úvodzovkách reči vášho kmeňa a musí mu to povedať inak alebo inou formou. Inak, že to inak štylizujete, inou formou, napríklad, že mu to idete fyzicky ukázať alebo mu to nakreslíte. Ďalší stret, ktorý je častý, je to, že ten človek vám povie, ja s tebou nesúhlasím. Keď vám človek povie, že s vami nesúhlasí, zase je to o tom, treba mu dať otázku, s čím konkrétne nesúhlasíš a potom aj dať mu priestor, aby on mohol povedať, ako to teda vidí. Tu sú dve klasické základné zručnosti, teda musíme sa toho človeka aj pýtať, ale musíme ho aj aktívne počúvať. Ďalší častý stret, ktorý býva,
že ten človek vám povie, ja to cítim inak, ako to cítiš ty, a zase ten istý mechanizmus, tam treba dať len priestor, tak teda, ako to vnímaš ty, a možno aj zistiť, prečo to ten človek tak vníma. Vtedy toho človeka máte možnosť lepšie spoznať a lepšie vnímať, ako buď on myslí, alebo ako danú situáciu cíti. Ďalšia situácia, ktorá môže nastať, je napríklad, ja ti neverím, ty ma klameš. Ak ste presvedčení o tom, že vás nejaký človek klame, aby ste to ďalej nerolovali do toho konfliktu, ideálne je to s ním vykomunikovať a on musí vedieť, že vy viete o tom, že vás klame. Keď on vie, že vy viete, prestáva ho to väčšinou baviť a klamať prestane. Takže tam je oveľa, tam je najlepšia cesta taká, naozaj mu to vyjasniť a povedať mu o tom, že vy to viete. Ďalšia situácia, ktorá môže nastať, je napríklad, mne na niekom niečo vadí. Ale na to, aby ten človek sa nad tým nerozčuloval, musí to tej druhej strane povedať. Vieš čo, nemám toto rád, keď toto robíš, rozčuluje ma to. Ale ak tam budete využívať tú techniku prispôsobenia sa, že vás to štve, ale nič tomu človeku nepoviete, on naďalej bude robiť to, čo vám prekáža, bez toho, že by vedel, že vám to vadí. Ďalšia situácia, ktorá často býva, niečo riešite a ten človek to chce riešiť jedným spôsobom a vy to chcete riešiť druhým spôsobom. Ale tvrdohlavo stále to chce riešiť tým svojím, tak tam zase treba sa pýtať, môžem vedieť dôvod, prečo to takto chceš riešiť? Alebo čo ťa vedie k tomu, že budeš postupovať takto a takto? Lebo často to, čo sa nám zdá nezmyselné, alebo čudné, tej druhej strane môže dávať zmysel a logiku. Ale na to, aby som to ja zistil, je lepšie sa pýtať, ako hneď reagovať. Preboha to, ako môžeš takto riešiť, to čo ťa preboha napadlo, lebo tam už ideme do vyhroteného konfliktu. Takže cesta efektívnemu riešeniu konfliktov je taká, že vedieme dialog, teda pýtame sa, počúvame, a keď nerozumieme tomu počutému, tak si vyjasňujeme. Tak ako som to hovorila v časti aktívne počúvanie. Takže zdravím vás pri dnešnej časti nedeľnejšej. Ako vidíte, bola som sa, alebo ešte stále som na cyklistickej túre. A mám za sebou nejakých 14 km, minimálne ďalších 14 ma ešte čaká. Zháňam alebo hľadám tú kondičku, čo som v zime stratila. No a aby som nadviazala na štvrtkovú časť, na teda naše konflikty, ktoré ste zistili, že konflikt je teda stret nejakých dvoch názorov, tak Maťka vám povedala techniky, ako vlastne konflikt zvládať. No a ja teraz by som vám chcela povedať, že čo bolo dôležité pre mňa, aby som sa naučila tieto konflikty zvládať ja. V prvom rade to bola vlastne práca samej na sebe, kde som si pomocou takého mentálneho tréningu uvedomila, že teda mám svoju hodnotu sama pre seba. Ďalej začala som sa ľúbiť sama seba, prijala som sa taká, aká som a definovala som si svoje životné priority. A z úcty a lásky k sebe samej teraz vlastne sa mi darí prekonávať strach z toho, že poviem svoj názor oveľa ľahšie, ako to bolo predtým. Ďalšia vec, ktorá mi pomáha, je, že, alebo teda, ktorú ja praktizujem, je to, že keď aj poviem svoj názor, rada ho druhej strane vysvetlím, nepotrebujem však, ale ani neočakávam, že tento môj názor sa stane názorom tej druhej strany. A učím sa počúvať druhú stranu s otvorenou mysľou a pochopiť to, čo mi chce povedať. A na to využívam aj to aktívne počúvanie, o ktorom sme vám hovorili, kladím otázky a overujem si. Samozrejme, všetci sme len ľudia a aj mne sa občas stane, že vybuchnem, pohádam sa, kričím alebo plačem a cítim sa zle. No a chcem len povedať to, že je to úplne normálne. Dôležité je, že viem sa druhej strane ospravedlniť, takisto ako viem aj toto ospravedlnenie prijať. A je teda dôležité naozaj konflikty nehrotiť, riešiť ich, kým sú ešte riešiteľné v takom príjemnom duchu a
vyriešené konflikty hodiť za hlavu a ísť ďalej. A ak by ste ešte chceli vedieť, za mnou teda je kaštieľ v Antole, v Svetom Antone teda, blízko Banskej Štiavnice, takže keď už prejde toto korona obdobie, tak môžete sa prísť pozrieť. Ďakujem a krásnu nedeľu vám prajem.